Povedzme si, pán minister, ale sú známe už tie návrhy niektoré pandemickej komisie, čiže aký je váš postoj a postoj strany SAS k zákazu vychádzania, ktorý komisia navrhla v piatok? Aby som vám pravdu povedal, mám to tu vytlačené a nestihal som si to ešte pozrieť, takže nemôžem hovoriť komplexne za celý ten plán. Čo sa týka školstva, tak to sme s pánom ministrom Krajčím reálne preberali, aj sme sedeli a my v rámci toho prerozdelenia sme spokojní. Skôr sa pripravujeme na to, čo sa bude diať od 11. januára. To budú aj moje otázky, že ako zase nastavíme pravidla od 11. januára. Prečo skýtať vlastne cez víkend prebohol ten pilot, to kloktanie, to znamená, že zotrvávate na tom, že nebudú potrebné testy, alebo sa ešte zvažujú Zvažujú sa rôzne spôsoby testovania, aj to pôvodné, ktoré bolo navrhované, aj toto nové kloktanie. Tam budeme musieť urobiť ale veľmi veľa úkonov, či už v rámci nákupu, vyhodnocovania, logistiky a tak ďalej. Takže o tom budeme tiež diskutovať, či už teraz na vláde, alebo potom dnes na koaličnej rade. A v prípade, tak vlastne tam sa zatiaľ zrušujú len tie vlastne polročné, budú sa rušiť ešte nejaké ďalšie prázdniny? Momentálne prázdniny už cez rozhodnutie ministra by malo byť zverejnené, budú od 21. decembra do 8. januára a následne boli zrušené polročné prázdniny 1. februára v pondelok. Ostatné prázdniny ešte nediskutujeme o tom nejakým spôsobom výrazne, pretože nevieme, aká bude situácia od januára vo februári. V prípade testovania antigénnymi testami, tak pán minister hospodárstva minulý týždeň povedal, že ich vie zabezpečiť myslím k 7. januáru. Nie je to neskoro? Neviem na to odpovedať, lebo viem, že boli ešte nejaké stretnutia aj včera, aj minulý týždeň, alebo boli nejaké stretnutia minulý týždeň a včera, takže uvidíme, ako dostaneme teraz informáciu na vláde a na základe toho sa budeme rozhodovať. A kedy prosím vás zverejnite s pánom Krajčím vlastne to, ako bude vyzerať potom nástup do škôl? Myslím si, že teraz sa dohodneme, že ako bude nasledovať jednotlivé kroky a následne zajtra alebo v stredu by sme my mali zverejniť celý ten náš plán, pretože tam budeme pojednávať aj o spôsobe testovania, že či pôjdeme aj deti a učitelia a rodičia, alebo budeme iba nejakým spôsobom to prerozdeľovať, aj čo sa týka testovania, či už antigénom, alebo PCR, alebo kloktaním a tak ďalej. Ďakujem. Dnes by sa malo rokovať o tom, čo bude v priebehu tohto alebo budúceho týždňa v rámci jednotlivých opatrení. Čo sa bude vlastne diať? A môžete spýtať, že vy budete, ako sa postavíte k tomu tvrdšiemu lockdownu teda? Musíte mi dať čas na to, aby som si vypočul všetky argumenty aj od pána ministra zdravotníctva. Ďakujem. A ak sa môžeme k meritu veci opýtať, mal by sa prejednávať, predpokladáme, ten zákaz vychádzania, ktorý navrhne pandemická komisia. Z pohľadu Slovákov, ktorí sa chcú vrátiť na sviatky domov, čo ich to pre nich bude znamenať v prípade schválenia? Ja verím tomu, že pokiaľ ide o samotné návraty domov, tak tam zásadnejšie zmeny nenastanú. Dokonca si myslím, že ak by bol dnes ústredný krízový štáb, tak by sme vedeli predstaviť aj dve novinky, ktoré skôr uľahčia návraty naspäť. Čo to bude znamenať v prípade, že dôjde k obmedzeniu pohybu, to sa práve musíme dnes poradiť. Ale program vlády ako také sme nevideli, takže asi je to dosť otvorené, čo všetko tu dneska môže vzniť. Aké novinky máte na mysli? Napríklad uznávanie antigénových testov, ktoré nám odporúča Európska komisia. A myslím si, že minimálne s našimi najvyššími susedmi by sme sa do toho mohli pustiť vo veľmi krátkom čase. A takisto ja som už dávnejšie avizoval, že minimálne pokiaľ o možnosti krátkodobých vyzdvihnutí ľudí z letísk okolitých, tak tam sme už našli technické riešenie, takže verím, že toto bude tiež dobrá správa, pokiaľ bude odsúhlasená definitívne podmienka. Ale v prípade, že napríklad by platil ten zákaz vychádzania, tak budete presadzovať, aby niečo takéto bola výnimka, napríklad vyzdvihnutie niekoho z viedenského letiska napríklad? Za náš rezort by to bol určite dobrý nápad, lebo aj z hľadiska epidemiologického je určite jednoduchšie, keď si rodinného príslušníka zoberie niekto na tom letisku, kto si ho dovezie priamo domov, ako by mal tento využiť verejnú dopravu alebo taxíky, pretože nevieme, s kým sa v tom taxíku môžeme stretnúť. A to bude vec, ktorú musíte prebrať na ústrednom krízovom štábe? Pokiaľ mám dobré informácie, tak už sa tomu venovala aj pandemická komisia. Ústredný krízový štáb tomu mal dať definitívnu bodku. Ale my máme vyhlášku predpripravenú, takže je to možno aj otázka na našu dohodu tu na vláde a mohlo by to ísť už zajtra. Jasné, dnešné rokovanie bude rokovať alebo diskutovať primárne o záveroch, ktoré priniesla pandemická komisia. Čiže o zákaze vychádzania. Budete ho presadzovať konkrétne, vy zahlasujete za alebo proti? O všetkých veciach, nie len o zákaze vychádzania sa bude diskutovať. Mal by sem prísť aj zástupca s radou vedcov, odborníkov, ktorý by nám mal dať nejaký briefing komplexne a základe toho budeme rozhodovať.
Pán minister, je možné, že by boli schválené aj nejaké výnimky, idú sviatky, ľudí zaujíma, čo ich budú tráviť s rodinami? No len výnimky znamená, podľa mňa jediná výnimka, ktorá prichádza do úvahy, keby sa zaviedlo zákaz vychádzania, čisto teoreticky, je testovanie. Testovanie prebieha dnes v nejakých 230 momkách po Slovensku, ale dochádzajú testy. No a keďže testy nie sú, tak ja neviem, že na základe čoho alebo kde sa bude testovať, keď testy nebudú. Je možné, že si niekde testujú požičať napríklad iné krajiny? Hovorili sa o tomto? Áno, rokovali sme aj o tom, aby sa o tom bavili, len viete, to všetko vyžaduje medzinárodnú dohodu a urobiť medzinárodnú dohodu v priebehu 4 dní pred Vianocami je nereálne. Pán minister, nebol teda čas... Sú rôzne krajiny okolo nás, ktoré nakúpili obrovské množstvo testov, ale hovorím ešte raz, to vyžaduje medzinárodnú dohodu a už len príprava medzinárodnej dohody trvá týždeň. Premiér má aj nejaký svoj nápad, ako z tohto bol, komunikoval ho s vami? Treba sa pýtať pána premiéra na jeho nápady. Môžem sa ešte spýtať, vy ste vlastne dnes na Česokorom zverejnili nejaké presne, možno nejaké predmici toho nebovať? Áno, odtiaľ potiaľ. Ja som ochotný strpieť nadávky na mňa, ja som ochotný sa na to povzniesť, ale práve protestami od 16. oktobra, alebo 17. oktobra, pardon, sa zásadným spôsobom zvýšil počet priamych výhrážok, či už na mňa, zabitím, zavraždením, alebo aj na mojich blízkych a ponovom už aj na moje deti. Tak nech sa na mňa nikto nehnevá, ale ja to už ďalej trpieť nebudem. Takže môžem povedať, že som podal ja 5 trestných oznámení a bezpečnostné zložky ďalšie 2 trestné oznámenia po prijatí výhrážok, ktoré zachytili smerom k mojej osobe a budem v tomto pokračovať. A už som mal aj niekoľko vypočutí v ostatných dňoch, kde už som teda mal možnosť si zistiť, teda, čo hovorili aj jednotliví si páchatelia alebo rozrivy, ktorí samozrejme sa rozplakali, tvrdili, že boli opití a že nevedeli, komu píšu a podobné veci, lebo takto to chodí. Ale mne to je jedno, je núdzový stav a pokiaľ sa niekto bude vyhrážať smrťou mojim deťom, tak budem dávať jedno trestné oznámenie za druhým a budem veľmi dbať na to, aby polícia si konala svoju robotu, aby dostali exemplárne tresty. Máte poslanie moje ochranku? K tomu sa nebudem vyjadrovať, ak dovolíte. Ak môžem trošku k inej téme, len by som sa ešte chcela opýtať. Špeciálny prokurátor, existuje zhoda na mene, bude to pán Lipšic navrhovaný, alebo? Ani nebola diskusia ešte na túto tému. Pán minister, a niečo podľa schvaľovaniu na vláde, niečo podľa schvaľovaniu ústredného krízového štábu? Dnes sa teda možno večer dozvieme už ten scenár na najbližšie dni? Ja si myslím, že veľmi nápovedné nám bude práve ten briefing, ktorý dostaneme od zástupcov pandemickej komisie. Nech nám teda povedia presne, že zdôvodnenie a tak ďalej, aby zase niekto nemohol povedať, že si tu premiér niečo cúca z prstu a že neposlúcha novinárov, pardon, odborníkov, epidemiológov a lekárov a práve o tom toto tu je, takže ja verím, že keď budú všetci členovia vlády počuť, aká je situácia, tak potom nebudú spochybňovať akékoľvek opatrenie. Pán minister, ja sa ešte opýtam... My tu neurobíme, predpokladám, rozhodnutie bez toho, aby predtým o tom rokoval krízový štáb. Čiže krízový štáb rokoval už, alebo ešte bude a bude ešte jedna vláda? Tak roková vláda štandardná je v stredu, dneska je výnimočná, lebo si to vyžaduje aj politickú diskusiu. A naozaj členovia vlády chceli počuť priamo od zástupcov tých členov vlády, ktorí sa nezúčastnili pandemickej komisie, budú potrebovať počuť asi priamo od ľudí z pandemickej komisie, že čo tam prebehlo a aké sú závery. Potom, pán minister, predpokladáte, že dnes sa verejnosť dozvie definitívne rozhodnutie, lebo čas sa do Vianoc kráti? No, čas sa kráti, žiaľ Bohu, keby to malo byť o tom, že sa dohadujú tri strany, tak by to bolo jednoduchšie, ako keď sa majú dohodnúť štyri strany. Takže kedy to definitívne rozhodnutie sa dozvieme? Vtedy, keď budú, keď bude viac do úvahy braná zodpovednosť ako politikárčenie. Čiže nebude to dnes, alebo to dnes bude? To uvidíme. Dobrý, môžeme vás, pán premiér, poprosiť? Nie, pohodi, ďakujem. Pani ministri, vás môžeme poprosiť, pán Krajčí? Už ideme začať po tom. Môžeme vás poprosiť? Po vláde sa vám vyjadrím, dobre? A idete s pozitívnym názorom alebo negatívnym na zákaz vychádzania?